aké opatrenia vláda doteraz urobila, aby sa všetky deti mohli učiť. Tu sa nejedná o tých učiteľov, ktorí stoja v dažďu. Tu sa jedná o to, že je narušený hladký priebeh výchovno-vzdelávacieho procesu. My sa pýtame aj, by sme radi počuli, aké konkrétne opatrenia plánujete urobiť od zajtra. Či sú niekde nejaké zálohy v tomto štáte, ktoré by mohli nahradiť zajtra 9000, približne 9000 pedagógov. Ešte predtým, ako poviem čokoľvek iné, dovolte, aby som celkom jasne povedal jednu vec. Plne chápem situáciu učiteľov, vrátanie mnohých problémov a frustrácií, s ktorými sa učitelia na mnohých školách boria. Konkrétne požiadavky sú extrémne zle naformulované a že tá forma na toto reakcie je nešťastná. V prípade, že strana, ktorá je vo vláde dnes, bude zostávať vládu v marcu voľbách, je pripravená razantne navyšovať platy učiteľov. Kolegovia, pedagógovia, ktorí ste sem prišli, nedajte, prosím sa, v rámci diskusie opantať nejakými populistickými slúbmi. Dnes vám môže slúbiť hocikto a hocičo, ale neniesie skutočnosti za nič zodpovednosť a prichádzať s požiadavkou na zvýšenie platov 32 dní, potom ako boli platy reálne zvýšené, je takisto nefér. Pán minister hovorí, že súhlasí s požiadavkami, len sú nešťastne naformulované. Myslím si, že už bolo dosť času na to, aby ste nám pomohli ich naformulovať správne. Na jeseň sme sa dozvedeli výsledky kolektívneho rokovania. Treba si uvedomiť, že odborový zväz, hoci je najsilnejším partnerom, v súčasnosti zastupuje podľa našich informácií len približne štvrtinu pedagogických zamestnancov. Tie zvyšné tri štvrtiny, alebo ich názory a ich hodnotenie situácie neboli brané nejako do úvahy. Keď naozaj štrajkovali učiteľ v roku 2012 a my sme zvolali mimoriadnu schôdzu parlamentu vtedy, tak vtedy naozaj padli záväzky aj potom následne zo strany pána ministra, ministra Šapnoviča o tom, čo sa zlepší. Tieto záväzky neboli dodržané. Nie ja som to slúbil, nie pán poslanec Ajšek to slúbil, nie pán poslanec Jurisica to slúbil, nie pán poslanec Poliačík to slúbil. Slúbili ste to vy. Urážať sa dnes na to, že niekto vymáha, čo ste slúbili, je asi... To je skôr nefér, že ste si. Sedia tu teda ministri školstva za toto volebné obdobie pekne vedľa seba medzi nimi, len robí taký filter izolačný pán predseda Novajka. A je to ex-minister Čaplovič, ktorý podpísal 280 miliónov eur na národné projekty zo štrukturálnych fondov, z ktorých do škôl dorazilo minimum. Tieto projekty, ktoré ste vy podpísali, pán ex-minister, sú projekty, z ktorých sú dnes kupované tie sifóny. To ste ešte vy podpísovali projekt. Obstarávanie bolo neskôr, ale vy ste to podpísali. Za vás sa podpísal čo realizovať e-learning pre chovateľov kôz. Za viac ako 20 miliónov eur kumulatívne projekt. Za vás to bolo. Pán minister Pellegrini, keď bol minister, a potom, keď sa stal predsedom, si dal firmou Agensoft zaplatiť propagačné video traktoristu na svoju osobnú propagáciu firme, ktorá dostala od vás zo štátneho rozpočtu 10 miliónov eur za planetu vedomostí. A od vás dostala tiež bez súťaže 20 miliónov eur teraz na pokračovanie planetu vedomostí. Mimo eurofondov. Vy, pán minister, vzdelaný európsky intelektuál, ste bez problémov vypísali tender a podpísali, že ste tej istej firme vedeli 20 miliónov na elektronické pomôcky v oblasti jazykov, ktoré školy nepotrebujú, ktoré majú reálne zadarmo, keď sú za to, čo si dneska kupujú. A kde ešte, aby ste vyšachovali štandardných distribútorov, tak stavili podmienku, že metodické materiály pre učiteľov využívajú angličtinu musia po slovensky. A na tomto mimoriadnom výbore, ktorý sa kladá, tam ste to nevedeli obhajiť. Vy všetci ste zodpovední za to, ako ste premrhali stovky miliónov eur z eurofondu zo štátneho rozpočtu za tie 4 roky. Vy ste to urobili. My máme všetci kolektívnu zodpovednosť. Ja sa tiež musím zodpovedať za to, čo aj moji kolegovia, aj vy. Ale okrem toho máme individuálnu zodpovednosť. A tá je ešte oveľa silnejšia za to, čo sme podpísali. A vy ste to podpísali. Vy ste to rozhodli. Nie niektorí. Vy všetci teda. Dohodneme sa, že ak nová vláda nebude pokračovať, to nie je požiadanie učiteľov, vtedy treba ísť do štrajku. A treba robiť poriadky vládou, ktorá aktuálne vládne a nie robiť protesty 30 dní pred voľbami, kedy už vláda svoju úlohu skončila, naplnila svoje programové vyhlásenie a parlament už žiadnu legislatívnu činnosť neplánuje.